Už je hore. Tak asi povedal, že nižšie, alebo čo? Nie, určite nie. Že keď to je zle, keď to neviem, aký to spravia s tebou. Á, tak bude hovoriť, počkaj. Ja kafe na teba, pozri. Ale potom povie, že sa to bude páčiť. Ešte to udiať, bol. Je to silné, no čo? 130, 70, 200. Počuješ? Ako? 300. Oni dvaja majú viac ako 200 kg. Aha. Presne to bude slabé, ale on aj ďaleko, tam nie je vidieť. Nie je tam, len taký 10 metrov to je. Ale to bolo pekné, to spravil ten pilot. Krásne s tým lieta. Vidno, že už má No, naletané, no. má to, no, hoci čo mu dáš, vieš. Pekne s tým ide, no. Ale to je mašinka dobrá, to je vidno, že to je... Áno, na tých malých hovorím, ja som skúšal tie malé a potom keď som vyskúšal, tak som však to je úplne iné niečo.